Kto je to tu? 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 Čo hovoríš? Neľúbi sa ti to? Čo? No, prestaň. Poď sem, poď. Hlasy predkov volajú, v duši Božie slovo znie. Nesklon hlavu, keď búrka bije, za slobodu Slovák vie. Slovenská krv nikdy sa nebojí, oheň v žilách národ sílu spojí. Bože, Dorazili sme do tábora. Počasie nám praje. Krásne. Dúfam, že fakt nebude až do večera pršať. No. Sme jak vo Vietname. Niekde v džungli. Takže ideme stavať nejaký tábor. Tam by sme sa chceli vyspať. Tam je to také najrovnejšie. To mi tam nechaj tie kamene. Hej, more, však to mám zábranu. Aby som sa nezošuchol dole, jak šmíkala, vieš. To ešte z minula tam mám, vieš. Už mi to kopal do potoka, videl si? Tu máme staré ohnisko, obnovíme. Dobre nám bude. Bože, stoj pri nás, plameň u nás horí. Duchovia otcov nad nami bdejú. Bol spoza celý týždeň nevyleze. To máme počasie. Buškrát jak oči. Pane, fúknite si. Obed. Peso už jedol. Ja ešte len budem. Martin ten vyzerá, že... Martin ten nikdy nie je. Ten žije z prány, vieš, zo vzduchu. Maroško, dobrú chuť. Pes nedá pokoj. Stále hladný. By som tiež mohol rozhoriť. Medveď. On sa túli. Bude do mňa búchať. Bude do mňa búchať. Buď rád, aspoň máš radiátor. Hej. Zohrieva ťa, zašpiní. Interhotel. Interhotel samé oné palice. Stĺpy jak pod mostom. Hlavný buldozer.
búchať. Dargo. To skôr vyzerá, ako keby horí. Ty boha. Kámo. Kávopič. Šalený pes, ty čím ho doma krmiš? Kávou? Kávou. Hej Slováci, ešte naša slovenská reč žije, dokiaľ naše verné srdce za náš národ bije. Žije, žije duch slovenský, bude žiť na veky. Hrom a peklo marné vaše, proti nám sú vzteky. Hrom a peklo marné vaše, proti nám sú vzteky. Jazyka dar zveril nám Boh, Boh náš rómovládny. Nesmie nám ho teda vyrvať na tom svete žiadny. A nechže je toľko zloby, koľko čertov v pekle, Boh je s nami, kto proti nám toho párom zmetie. Boh je s nami, kto proti nám toho párom zmetie. Mimo tie ruky. Nevadí mu ani šteplá horčica. Neviem, či psi hymtie konkrétne. Zje všetko. Zajtra sa zosere a bude. No tak to je jasné. Tu budeš mať zábavu v aute, budeš tetovať. Tak toto je dobré. Za pravdu horí v svätej obeči, kto za ľudské práva život posvetí, kto nad krivdou biedných slzu vyroní, tomu moja pieseň slávy